open, transparent trade in Europe. Cutting EU red tape. Europe needs reform. V Európe žije viac ako 80 miliónov ľudí so zdravotným postihnutím a vieme, že populácia stárne. O niekoľko rokov, v roku 2050, by počet ľudí vo veku nad 65 rokov mal byť trikrát tak vyšší, ako je dnes. Čiže keď uvažujeme o tom, ako by mala vyzerať naša Európa, tak musíme myslieť na týchto ľudí, na všetkých, ktorí potrebujú bezbariérové prostredie. Dnes som podpísala jednu písomnú deklaráciu o tom, aby aj ľudia so zdravotným postihnutím mali možnosť viac cestovať, viac navštevovať iné mestá, aby tieto mestá mysleli na to, že sa musia debarierizovať a sprístupniť aj ľuďom so zdravotným postihnutím. Pri tejto príležitosti by som možno chcela upozorniť aj slovenské mestá, že existujú rôzne projekty, do ktorých sa môžu zapojiť, aby sa možno pochválili tým, že či sú bezbariéroví alebo nie. Špeciálne ide o súťaž, ktorú vyhlasuje Európska komisia už od roku 2010 a do ktorej sa už prihlásili aj dve slovenské mestá v minulosti. Banská Bystrica a Nitra žiaľ nevyhrali, ale ja pevne verím, že do budúcnosti sa viac slovenských miest prihlási a bude myslieť nielen na ľudí so zdravotným postihnutím, ale na všetkých nás, aby sme sa mohli slobodne a voľne pohybovať a spoznávať krásy celej Európy a teda menovite Slovenska.